čusky ľudia u dnešného videjka, takže dneska si ideme zahrať Bravko, takže tak nejak. Mám tam, že 3 prestíže, ale mám tu niečo free. A to ma zaujíma, že čo to je. Takže, nice, to sa hodí. Ale kamo, ja tu mám doslova také dobré veci, hej? Ale ja doslova na nič nemám. No možno tak, hej, na túto s prepáčením sračku, ale to ja doslova nechcem. Mne sa to nelúbi. A nie sú tam ani moc dobré veci. Kam akože hej, na tohto, kámo, čo ti dávam, tak to chcem, bro. Ešte keď tu je ten megabox. A kámo, doslova, na to mám, tak si to kúpim, hej. Si to kúpim. Risk je zisk. Nice. Kamo, na skin, yes. Nič z prvého Stargraffu. Super. Dobre, som zase v minuse. A jak vidíte, mám 3 prestíže, hej? Ale ako prvé idem si splniť toto mega questík a idem si splniť tento questík. Takže ideme. A tým pádom, že už môžem ísť aj za Glowyho, tak to môže byť fakt tak mega cool. Nice. Dám si Glowy. Lebo Glowy is mega best. Glowy is best. Doslova. OK, no tak to nebude zase tak. Aha, no dobre, no tak beriem späť, bude to ťažké. Jaj, pomoc, čím som si toto ja zaslúžila. Nice, aspoň som zabila jedného človečika. Oj, tak toto není dobré. Toto už vôbec není dobré. Toto sa mi nelúbi. To čo bolo? Čo to je? Veď som sa toho ničoho nedotkla, jak ma mohla zabiť. Nice. Pomoc. To čo je? Pomoc. Kamo, tak toto nemáme šancu vyhrať. Toto doslova nemáme šancu vyhrať. Kamo, toto není šanca, aby sme to vyhrali. Doslova oni už majú 9, im chýba 1 a ešte mám aj slabú Wi-Fi. To je, že nádhera všemohúca. Au, to boli to. Nervíčky. No dobre, no, tak to je už jedno. To už sa nemusíme ani hýbať doslova. Doslova to už máme hneď prehraté. Match over. No čo hovorím, ani ma zabiť nemuseli. Ježišmaria, vidíte, aká som vystrašená. Oh môj bože, chudák Glowy. Nice. Šetrím si na Wendy, ale mám v pláne si to switchnúť za Noriho. Takže nice. Kamo, inak potom porazte mi, koho si mám túto akože vybrať. Ja neviem, možno Bonnie, možno Piper, ja neviem, papier. Áno, to není žiadna Piper, to je papier. Jaj, no tak ideme ešte raz ranked. A budeme dúfať, že tentokrát vyhráme. Prosím. Dobre, na toto si beriem Edgar. To je samozrejme Edgar. Nice, mám Edgara. Nikto si ho už nemôže zoberať. Cash, o môj bože. Nie, on má všetkých. Prosím. Však. Nech si dokaze, prosím. On si dal Bolta. To, čo je za logiku, by ma zajímalo. Všetci tu máme prestíž. Chudáci hentí. GG. Čo za GG? Kamo, no dobre, tu zabije GG. Nice, aspoň že.
Hello? Are you gonna be? Yeah, bolelo. Yeah. Nice. Použijem svoju hypercharge. To čo bolo? Oni ma zabili, keď som mala hypercharge. Nice, aj tak sme vyhrali. Nice. To bolo inak celkom rýchla hra. Kámo, prečo mi nemôže napríklad padnúť mythika? Legendarka, lenže nie, nemusí padnúť rare, super rare. Kámo, inak zajímalo by ma, že kedy budem mať house drop. Ja chcem house drop. Inak ja už, kámo, akože ani neviem, na koho mám zbierať tie nano powers, lebo ja už mám na všetkých. Ja už neviem, na koho mám zbierať. A do Sandy mám ešte akože dosť ďaleko. Tak ja neviem, mi povedzte. Jaj. Inak mám úplne všetkých, už na všetkých. Kámo, akože úplne na koho by som chcela. By som chcela Phoenixa, hej. Takže tak nejak. Kámo. Ešte koľkokrát musím ísť na raket. Kámo, mne sa tak nechce. Ok, pôjdem ešte jedenkrát ranket. A to bude koniec. Tak. A budeme dúfať, že vyhráme. No, dúfam, že vyhráme. No tak ukáž. Edgarko. Ok, ukáž, koho máš. Predpokladám, že tento má tiež všetkých. No a z toho si musel dať Nani, či jak sa volá. Asi Nani, hej, Nani. Neviem, nie som si istý, jak sa volá. Idem to čeknúť, to je epika. No, Nani. Čo hovorím? Nani. Ok. Ojoj, Edgar s 2 prestížami. To sa snažím dať presne na môj. A pochybujem, že to dám, lebo mám 1300 časy trofejčkov. Edgar. Že by zabijem Edgara? A, tak nič. Tak asi tak s prepáčením hovno. OK. Jumping to the monkey. Jau, akože fakt. Au. Jej, získala som jeden. Rýchlo zdrham. Kámo, to som mala šťastie, aspoň, že som rýchlo zdrhala. OK. Nice, máme 8 slova. Tak to ty kokos. Jau, to bolelo akože úprimne. Nie, Kamo, počkaj, my máme 10, my musíme rýchlo takto kde si zdrojať. Prosím, však ťa nezabijú. Dynamite, však ťa nezabijú. Ty, takto som mala šťastie. Nie, why? To čo bolo? No dobre, no tak to prehráme. Veď to už ani nemusíme hrať. No tak, čo hovorím, to už nemusíme ani hrať, bro. Doslova. Fakt, ale doslova to už ani hrať nemusíme. No tak. No a toto bolo pre dnešné video všetko, takže cmuky, babka, paka.